Takou basketbalovou históriou, akú má mesto Poprad, sa na Slovensku môže pochváliť len málo kto. 65 rokov je poriadny kus športového života. Vypovedá o úspechoch i sklamaniach, lepších i horších časoch, ale predovšetkým o ľuďoch, ktorí za tým stoja. Hviezdičky na dresoch malých nádejí z basketbalovej akadémie majú symbolizovať cestu ku hviezdám. Tá popradská začala ešte pred 65 rokmi a stále trvá. Prišiel čas sa na chvíľu zastaviť. Tá cesta bola trnistá často, ale svietilo na ňu aj slniečko a kráčali po nej ľudia, čo chceli a vedeli basketbal robiť. Pamätníci v aréne oslavovali. Začalo to na obchodnej akadémie, kde som sa venoval vo voľnom čase dievčenskému basketbalu. No a neskoršie z toho vzýšlo aj družstvo žien. To boli krúžky popoludnejšie. Po vyučovaní krúžky na týmto vlastne začalo. Pri LVS Poprad vznikol basketbalový klub. Spomienok má jeden zo zakladateľov na celé knihy, aspoň jedna za všetky. Na predolympijskom turnaji dorasteniek v Barcelone a na veľké prekvapenie sme tam zvíťazili. Klub rástol, jeho anály sa plnili menami a výsledkami. Za prítomnosti primátora mesta Antona Danka, zástupcov asociácie a ministerstva školstva poďakovali trénerom, hráčkám a mnohých z tých, ktorí pomáhali basketbalu rásť. A začal som ako tréner športových tried. Jedna športová trieda tu bola spomenutá, z ktorej vlastne vyšla reprezentantka Československa Beata Nemčovičová. No a druhá športová trieda, ktorá získala najviac titulov zo všetkých kolektívov, 3 tituly majstra Slovenska a 4 tituly majstra Československa. Boli to hlavne sestry Krkoškové, Zuzana Hlistová, Marika Turajová a ďalšie. A ja som trafil práve na tie ročníky, čo fakt sa dievčatá snažili. Nemal, a pri mne trénovať to bolo ťažko trénovať, ja som bol prísny tréner. Všeobecnú prípravu som ja robil s devčatami a to nám strašne pomáhalo. Spomienky strácajú síce svoje ostré kontúry, ale prepletajú sa reálnym životom a dnes vyvolávajú i úsmev. V Poprade, no to už som bola po skončení školy, po materskej dovolenke, no takže bolo to ťažké chodiť na tréningy a aj na tie zápasy. A môj syn sa mi vždy tak odvďačil, že manželovi vždy nechal kopu plienok. Hrala som asi 12 rokov basketbal. Táto inteligentná hra poznačila v úvodzovkách celé rodiny a na dlhé roky. Staršie žiačky, majsterky ČSR, Aši. No teda v našej rodine, čo ďalej pokračuje, obidve Baburové, Saška aj Dominika, sú moje netere. Popračanka, aj bývam v Poprade, ale ešte stále sa cítim, že tá sezóna pokračuje v Košiciach, tak ešte som tam. A mnohým ešte len do života vstúpi. A páčilo sa mi, ako oceňovali bývalé basketbalistky. Boli trenérky, učili basketbal deti. Basketbal je hlavne o hráčkach a tréneroch, aj ten popradský. Pod Tatrami máme ale aj výborných rozhodcov. Je to už 55. sezóna aktívna. Začal som v 15 rokoch, v roku 60. Celú sezónu je vlastne na cestách. Tých 80 zápasov, no, je to už hodne. Minižiačky ukázali, že už sa na ne trocha toho umenia nalepilo a význam chvíle počiarkol súboj prvoligistiek a bývalých junioriek. Boli sme majsterky Slovenska dvakrát po sebe bez prehry a potom v rámci ČSR sme získali tretie miesto. Vždycky som kladla takýto dôraz, aby sme boli v tréningu proste maximálne vydali úsilie a o to, aby bolo ľahšie v zápase. Krásne popoludne v aréne bolo hlavne o úcte k ľuďom a súčasne o poznaní, že basketbal zapustil v tomto meste svoje korene poriadne hlboko a budúcnosť má zaručenú.